Bazén plný vody priťahuje pozornosť. Asi je to čistotou, leskom, hĺbkou a tým, čo ponúka osvieženie, radosť, ale aj bytie s druhými. Bez vody sa stáva akousi prázdnou, monumentálnou nádobou, zostáva len nehybná betónová konštrukcia. Ako by bol jeho potenciál vyčerpaný a stal sa neúplnou verziou samého seba. Každý pohľad na opustený bazén vo mne vyvoláva pocit očakávania. V niečom je ako divadelná scéna pred začiatkom predstavenia. Ako by bol pripravený na niečo veľkolepé, čo sa ešte len má stať. Ako by ten priestor, ktorý kedysi pulzoval životom, smiechom a radosťou, zostal ponorený v tichu a samote. Možno skrývame prázdne bazény práve preto, že nám pripomínajú neprítomnosť, nevyužitý potenciál a stratené možnosti. Keď stojím na jeho okraji a pozerám sa pred seba, moje telo stráca pojem o hĺbke, v ktorej skutočnosti čelí. Cítim, ako sa mi spomaľuje dých a moja myseľ sa postupne stišuje.